Začíname problémy s nechtami. Ako keby, neviem čo sa deje, ako keby začínali zliezať na palcoch. Je to riadna bolesť. No uvidíme, že ako to pôjde ďalej. Vytvoril sa mi medzi nechtom taký ako keby vankúš, úplne plný, zhruba 0,5 cm, strašne hrubý. Tak som nahrial som vlastne nožík, hránu nožíka, lebo nemám ihlu, nahrial som hránu nožíka, prepichol som to pod tými nechtami, bolo to hrozné a strašná bolesť počas celého dňa. Uvidíme, že ako to pôjde ďalšie dní, no. Či to bude koniec túry, alebo sa to nejako dá dokopy, no. Je to boj, no ale tak nikto nehovoril, že to bude jednoduché. Prvé kroky zdukli smerom na Medvedie. Vo Vyšnom Komárniku som ešte zaháňal pečiatku, lebo je nedeľa a všetko je zavreté. Vrátane krčmy. No a včera pršalo, takže cesta vyzerá nejako takto. Kopec blata, kopec vody všade. No uvidíme, ako sa pôjde ďalej. No, aktuálne sa nachádzam v obci Nížna Písana. Zaňal som zase pečiatku do zápisníka. Tak starosta z Nížnej Písane bol taký ochotný, hoci bol doma, tak mi ju dal. Doplňanie zásob. 3 litre vody fuč. Riadne teplo. Prvý deň úspešne v cieli. Útulňa Čierna hora. Vyzerá to nejako takto. Stredný. Som sa rozložil na spánok. No ja chvíľu pôjde. Už to pomaly začína. Druhý deň, ale v podstate ráno a už niečo takéto, čiže mám celkovo asi 3-4. Cestou do Andrejovej zastihla búrka a riadna. No našťastie som ešte trochu pod stromami, ale začína liať. Začíname problémy s nechtami
A ako keby, neviem čo sa deje, ako keby začínali zliezať na palcoch. A je to riadna bolesť. No uvidíme, že ako to pôjde ďalej. Začína to byť intenzívnejšie a intenzívnejšie. Ale hlásili, no, nemôžem povedať, že nie. No nič. Dnes je začiatok 3. dňa. Akurát idem takouto cestou pomaly na Stebnickú Maguru. Bol pár srniek, nejaká zver. No dnes tretí deň za mnou, celkovo skoro 30 km za dnešný deň. Tie nechty dali riadne zabrať, teraz to mám všetko ošetrené, prepichnuté. Jedna lekárnička, druhá lekárnička, tanín alkohol, dezinfekcia, nožík, nahriatý nožík nad plameňom. Vytvoril sa mi medzi nechtom taký ako keby vankúš, úplne plný, zhruba 0,5 cm, strašne hrubý. Tak som nahrial som vlastne nožík, hranu nožíka, lebo nemám ihlu, nahrial som hranu nožíka nad ohňom. Našťastie mám zapaľovač, ešte som vydezifikoval ten nožík následne v tom tanínom alkohole, čo som dnes kúpil v lekárni. Prepichol som to pod tými nechtami, bolo to hrozné a strašná bolesť počas celého dňa. Tak uvidíme, ako to bude teraz. Vydezifikoval som to celé. Budem musieť asi kúpiť fakt o 2 čísla väčšie topánky niekde v Prešove cestou. Uvidíme, že ako to pôjde ďalšie dní. No. Či to bude koniec túry, alebo sa to nejako dá dokopy. No. Je to boj, no ale tak nikto nehovoril, že to bude jednoduché. No, tak na dnes je to konečné. Zase také zmiešané pocity z toho všetkého, ale nemá zmysel pokračovať s tými nechtami. Tak, skúsime to zase o rok. Toto je cesta po posledných búrkach, ktoré boli cez týždeň na východe Slovenska. Tú cestu ani nie je vidieť. No tak prvý deň oficiálne za mnou, tu budem dnes spať. Vyzerá, že hore by mali byť 4 miesta na spanie. A za prvý deň 39,5 km, čo je viac ako som plánoval, ale išlo sa mi celkom dobre. Tak som si povedal, že prejdem, pokiaľ sa mi bude chcieť. A toto vyzerá, že bude aj super miesto na spanie. Tak idem si to tam rozložiť hore a niečo prejsť.
Bože, konečne jedlo normálne. Ako tak normálne, ale po 3 dňoch. No dnes koniec tretieho dňa a koľko riadne lialo už ku koncu, tak som ostal na chate Čergov, ktorá vyzerá nejako takto. Parádna chata s parádnou obsluhou, strašne milí ľudia. Tak som stiahol nejaké 2 kofoly, 1 pivo a som sa konečne najedol po 3 dňoch a ostávam spať vlastne tu dnuka. Vyzerá to nejako takto. Vyzerá to nejako takto. Šup. Ako tak piští. Akurát sa nachádzam v obci Terňa, kde som minulý rok vlastne skončil kvôli tým problémom zdravotným. A presne v tejto krčme. Presne tu som čakal na odvoz, kedy príde oco po mňa. Tak dneska sa už ide ďalej, tak som rád, že prechádzam už cez toto miesto. 4. deň, prejedených nejakých 38 km dokopy a teraz som objavil niečo na večeru, fajnové. Tak pozerajte. Dnes je akurát koniec 4. dňa. Som došiel do Radatic. Prešiel som vlastne Terňou, kde som minulý rok skončil svoju cestu SMP. Takto som sa tu rozložil. Sú tu sprchy, takže konečne som sa osprchoval po 4 dňoch. Takže úplná paráda. Objednal som pizzu. No a idem už akurát zaľahnutie nejak 7:30.
Tak dnes je to 7. deň a konečne som prišiel na vytúžené miesto. Chcel som tu veľmi prespať, tak sa mi dnes natiahli trošku tie kilometre, ale vyzerá to tu takto. Vpredu je Kráľová hoľa s tým vysielačom, tak tam pôjdem zajtra. No, ráno sme vyrazili z Stelgartu, kde sme ostali spať a dnes sa ku mne pridal na Kráľovú hoľu oco, ktorý šlape vedľa mňa. Zamávaj. Učí vedľa teba. A vyzerá, že asi je nejaká búrka hore alebo dážď. No tak som zvedavý, že aké to tam bude. Či sa bude dať prejsť aspoň na tú útulňu Andrejcova. A tak no, ďalší dni už by malo byť to počasie trochu lepšie. No tak akurát kráčam z Kráľovej holy na útulňu Andrejcova a s otcom sme sa rozlúčili na Kráľovej holi.
Ja som veľmi rád, že prišiel za mnou a že sme to spolu vyšli z toho Telgartu na tú Kráľovú hoľu. Hoci to počasie nie je ideálne, ako vidieť aj za mnou. A fúka mlá, ale našťastie nefúka tak, ako tu na zvykne. Takže sa to ešte celkom dá. Nikto nečakal, že budú len slnečné dni. Ale tešil som sa na výhľad z Kráľovej holy, tak budem tu ešte niekedy potom musieť prísť. No a niečo som prejedol na Kráľovej holi, oddychol som chvíľu a pokračujem. Bol by som rád, keby sa mi podarilo dnes doraziť až do útulne Ramža. A je to, tuším, z Telgartu dokopy niečo cez asi 33 km. Tak uvidíme, no. Na Andrejcovej dám chvíľu pauzu, nejaký čaj a zatiaľ sa mi ide veľmi dobre. Už mám niečo cez 1100 výškových metrov nastúpaných a konečne druhé topánky, ktoré mi oco doniesol, lebo som išiel posledných, neviem, či 7 alebo 8 dní vyslovene iba v sandálach turistických. Lebo má topánky, v ktorých som išiel tie úvodné dni, tlačili na Achillovke. Tak sa nedalo v nich pokračovať. Takže tak. Žice máme tady, tak ešte vodu skočíme k vodu. Zatiaľ máme víc než... Akurát schádzam z foku a na túto stranu nikde nikoho, žiadni ľudia. A je tu neskutočne nádherná tá príroda.
Bože, to je nádhera, tie nízke Tatry. Nádhera. Jaj. No, akurát zostupujem z útulne Ďurkova na Donovali. Tam by som chcel dnes skončiť. V útulni sa spalo parádne a dal som si raňajky. Bolo inak dosť ľudí, úplne plná chata, ale mali to tam veľmi fajn. Včerajšok bol za mňa najlepší deň na SMPčke. Tie nízke Tatry boli fakt nádherné, aj to počasie vyšlo ukážkovo, čo som si tak prijal, keď som SMPčku začínal, tak aby hlavne vyšlo počasie na tie nízke Tatry. A už teraz, ako bude, tak bude. No a uvidíme, ako to dnes pôjde. Zatiaľ je tak pod mrakom, no ale ešte je ráno, tak malo by sa dnes vyčasiť a pršať by malo až za nejaké 2 dni. Takže zatiaľ to ide fajn. Užívam si tú cestu, boli aj náročnejšie momenty, ale ten včerajšok to všetko vyrovnal. Takže tak. No, akurát som sa ubytoval na Donovaloch a idem sa najesť. Vyšiel som z izby a je tu strašne milá pani na recepcii. A toto som si našiel pri dverách. Bože, tí ľudia sú fakt úžasní. Niektorí na tej SMPčke fakt to je super. Takto ma nadarila pekne taká zlatá pani z penziónu u Marsa a chcela mi spraviť ráno raňajky, ale som vravil, že potrebujem ísť ešte skôr a vravela, že nevadí, že kľudne privstane, ale nakoniec som vravil, že aby si nerobila starosť, tak mi pripravila takýto parádny balík, 4 chleby, kakaové rezy, rybináčik. Veľmi milá pani, keď som vyšiel z izby večer, tak ešte ma čakal pilsner pri dverách, tak to som že úplne nechápal. Veľmi, veľmi dobrý človek. No dnes som prišiel na útulňu nad Skleným a bude sa spať takto, vyzerá to tu brutálne. Úplne nová útulňa. No a prší, tak myslím si, že to kľupkanie na strechu, to mi len pomôže k tomu, aby som rýchlo zaspal.
No po 2 dňoch konečne normálne jedlo, okrem orechov. Všetko bolo zatvorené. Bože, to tento výstup z Čičmian na Strážov je dobrý masaker. Na, ja neviem, 1,5 km je dosť veľké prevýšenie, čo treba nastúpať, takže je to radosť. No áno, no áno. To bude obed fajnový. Jaj, to je životík. To je sen. No podarilo sa mi dostať na mohylu Milana Rastislava Štefanika, ktorá je za mnou. A teraz idem pokračovať do Brezovej pod Bradlom. Tu dám ešte krátku pauzu a niečo prejem a napijem sa dole na lavičkách a budem pokračovať ďalej. Je to tu riadne zarastené smerom na tie záruby, ale krásne to tu vyzerá aj s tým západom slnka, ale riadna divočina, riadna džungľa.
No, dobré ráno do posledného dňa. Tak poslednú noc som strávil tu na Pánovej lúke, kde raz za čas zvyknem prísť a chodí sem veľmi veľa srn. Ráno, keď som vstal, tak zhruba tuto v týchto miestach pobehovali okolo mňa aj večer. Takže bol to zážitok. Tak akurát sa balím. No a idem na posledný úsek. Na záver ako čerešnička na torte schody na Slavín z Horského parku. Celkom brutál. Kedysi som to chodil behávať, keď som tu bol na internáte, ale to už je veľmi dávno. Posledné metre, už som na Devíne. Takže to je úžasný pocit. No ale to doznie podľa mňa všetko až trošku neskôr. A som rád, že som to zvládol. Brutálne som rád. A hlavne kvôli tomu, že mi to minulý rok nevyšlo. Tak je to také zadozučinenie a netreba sa vzdávať hneď na prvýkrát. Takže o to radšej som, že sa to tento rok podarilo.